Jeden z našich prvých koncertov bol taký, že zostali tam iba 2 ľudia. Ďalší koncert, ja som musel kúpiť 10 ľuďom lístky, aby vôbec prišli. Že toto, čo tu dnes vidíme, vôbec nie je samozrejmosť a ja vám ďakujem, že vďaka tomuto celému sa cítim užitočný a že snáď mám aj nejakú hodnotu trošku. Ďakujem vám veľmi pekne. Všetkým! Sú to strašidlá, chodia keď si sám, sú to strašidlá, ich netreba sobať. Aj keď sa to možno nestá, tatino je. A poďme poriadne, keď raz budem dospelý. Ešte? Opakujem, čo vidím, pomaly táto chvíli. Petržalka! Ešte! Petržalka! Ako to ide? Čo chcete? Naša rodina rada disco má, stále tancuje, ruky hore nám, tu nás od rána iba disco hrá, u nás len disco hrá. Pane Bože, to boli krásne časy. Dobre, Marek, dobre. A to poznáme všetci!